No takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dneska ideme točiť ochutnávku. Je to Doritos, ukážem vám, jak to vyzerá. No, počkajte, nejde vidno? No tak to vyzerá. No tak ja už to nejde zdržovať a tak to vyzerá. OK, v reklame je to lepšie, ale hovoril to každý, že je to chutové dobre. Tak ukáž. No to trochu palivé. Měl som sa ľakol, ale OK. No to už také palivé, je to dobré. A kúpte si to tiež. Zatiaľ čau.